Tak, dobrý deň prajem. Moje meno je Jan Greguš a raz by som vás privítal na dnešnej akcii s názvom Z-Day. Z-Day je akcia hnutia Zeitgeist, je to kultúrno-informačná akcia s cieľom priniesť vám nejaké nové informácie. Čo sa týka dnešného programu, tak na úvod vám ja poviem, o čom vlastne je hnutie Zeitgeist. Na môj prednášku nadviaže Petr Ježek o toxicite peniaz. Potom si dáme prestávku na obed, aby ste mali nielen výživu pre ducha, ale aj pre telo. Po obede, vlastne, aby sa lepšie zažívalo, tak si dáme prednášku alebo úvod do ekonomiky založené na prírodných zákonoch a zdrojoch. Potom vám Michal Bauzer niečo povie o open source technológiách, softveru a ďalší program bude, dá sa povedať, záležať na tom, ako sa podarí naplniť tie predchádzajúce prednášky, alebo si premietneme film Voľba je na nás, Hodnotia Venus, alebo podľa záujmu robíme diskusiu. Takže aby som to nepreťahoval, prejdeme rovno na moju prezentáciu vlastne, o čom je to hnutie Zeitgeist. Hnutie Zeitgeist presadzuje alebo sa snaží o celosvetovú udržiteľnosť. Čo to znamená? Riešime tri základné otázky. Je to verejné zdravie, ekologická udržiteľnosť a sociálna stabilita. Je dôležité povedať, že hnutie je lojálne myšlenkovému toku, nemáme žiadne vedenie, žiadnu vedúcu osobu, ani nechceme ako keby ľudí viesť k nejakej zmene na silu. Našou úlohou je vzdelávať a ako keby prebudzať to vedomie tých ľudí. Zatiaľ, čo sa snažia ostatné hnutia, alebo prevažná väčšina ostatných hnutí, presadzovať riešenie nejakých častočných problémov, ktoré my chápeme ako symptómy, my sa snažíme riešiť socioekonomický systém ako celok. Pretože si myslíme, že je to hlavnou príčinou, prečo máme dneska toľko problémov. Vybral som si tento citát od Petra Josepha, ktorý nám niečo hovorí o tom systéme, ktorý neraz máme. Je v ňom obsiahnuté viac, možno ako by sme si na prvý pohľad mysleli. Ten stav, ktorý teraz je, že 1% populácie vlastní dneska už viac ako 40% svetového bohatstva, je vlastne charakteristikou toho systému. Často sa hľadajú nejaké viníci alebo príčiny, prečo to tak je. Zvaľuje sa to na to 1%, že vlastne nejakí tí bankéri alebo korporácie za to môžu, ale v skutočnosti za to môže samotný systém. Prečo je to tak, sa dozviete za chvíľu. Hnutie Zeitgeist definovalo ako hlavné problémy nášho socioekonomického systému týchto pár bodov. Ja sa k nim postupne dostanem a podrobne vysvetlím. Základom našeho socioekonomického systému súčasného, ktorý máme, je cyklická spotreba. Tá cyklická spotreba je založená na troch základných prvkoch. Je to, tým hlavným je spotrebiteľ, znamená ten konzumer, potom zamestnávateľ a zamestnanec. Celý tento proces vlastne cyklickej spotreby je riadený tou spotrebou. To znamená, ten zákazník alebo spotrebiteľ nakupuje a tým uvádza do chodu celý tento proces. Keby nenakupoval, tak proste celý systém by zlyhal. Je dôležité povedať, že jediným hnacím motorom súčasnej ekonomiky je fakt tá cyklická spotreba. A nielen, že ten proces musí byť cyklický, ale súčasne sa musí neustále ako keby ten výkon ekonomiky zvyšovať. To znamená, musíme stále predávať viac a viac, alebo ten spotrebiteľ musí nakupovať viac a viac. Keď počujeme hovoriť o riešení problému súčasnej ekonomiky, najčastejšie počujeme, že potrebujeme zvýšiť spotrebu. To znamená, že
potrebujem nejak motivovať zákazníkov, aby spotrebovali viac. Ale nie som si istý, či toto je skutočne tým problémom, ktorý máme v súčasnej dobe riešiť. V minulosti, keď vlastne sa pokladali základy ekonomiky alebo našho socioekonomického systému, možno to malo podstatnenie, ale v dnešnej dobe pri relatívnom dostatku už to moc veľké podstatnenie nemá, ale stále je tým hnacím motorom tak cyklická spotreba. Je teraz otázkou, že či chceme v našej evolúcii dojsť až k tomuto štádiu, že vlastne peniaze, ktoré sú palivom tej cyklické spotreby, budú vlastne jediným motivom alebo tým jediným, ktorý nás bude hnať dopredu. Aj keby sme mohli akceptovať tento vlastne ako keby princíp, prečo je zle na tom, že vlastne budeme spotrebovať viac a viac, pretože v minulosti, keď sa formovali tie základy tohto socioekonomického systému, tak bola nejaká predstava, že vlastne nejaké nekonečno tužeb. To znamená, že ľudia budú stále niečo chcieť a stále vlastne budú spotrebovať a nikdy sa ten proces nezastaví. Hovoríme, keby sme túto teóriu akceptovali, tak narazíme na ďalšiu vec, ktorej sa hovoria prirodzené zákony. Naša planéta je uzavretý systém. To znamená, že máme nejaké konečné množstvo zdrojov, tieto zdroje sa môžu do určitej miery regenerovať, ale rozhodne ich nemôžeme vyčerpávať proste neustále a neustále sa zvyšujúcou rýchlosťou, k čomu nás vlastne nutí tá cyklická spotreba. Človek rád o sebe prehlašuje, že je pánom tvorstva alebo stojí na vrchole nejakého vedeckého vývoja. V skutočnosti je len jednou zo súčastí nášho ako keby systému, našej živočíšnej ríše alebo prírodnej ríše. A príroda dokáže bez problémov fungovať bez človeka, ale človek bez prírody fungovať nedokáže. Keď budeme tie zdroje vyčerpávať rýchlejšie, ako sa dokážu obnovovať, alebo rýchlejšie, ako nám tá planeta môže poskytnúť, tak naša civilizácia proste skončí. Prírodným zákonom nemôžeme odolávať. Niekto si myslí, že problém životného prostredia nie je až taký ako keby výrazný. Máme tu nejaké ochranárske spoločnosti, ktoré sa snažia nejak chrániť prírodu. Keď vám poviem, že povedzme sú nejaké problémy ochranárske alebo tak, každý sa angažuje do toho. Aktivisti sú, ale neriešia tú príčinu toho problému. Prečo sa to stalo, prečo vymizajú každý, dá sa povedať, každý deň vymizne nejaký živočíšny druh, nenávratne často. Tou príčinou je práve ten náš socioekonomický systém, ktorý v rámci toho, aby udržal tú cyklickú spotrebu, neustále sa zvyšujúcu, ničí prírodu ako v záujme tej cyklickej spotreby, to znamená ničí lesy, aby ich obsadil za účelom pestovania, obsadzuje poľnohospodársku pôdu. Dnes najväčší priemysel alebo najväčšie odvetvie priemyslu, ktorý má vplyv na životné prostredie, je práve poľnohospodárstvo a hlavne živočíšna výroba, ktoré dnes ničí vlastne to životné prostredie väčšou rýchlosťou ako ktorékoľvek iné odvetvie. Ešte musím povedať k tej cyklickej spotrebe, že v cyklickej spotrebe je úplne jedno, čo vyrábate. Nie je dôležité, že uspokojiť vôbec ako ľudstvo, čo by malo byť hlavnou úlohou ekonomiky, ale proste zachovať tú cyklickú spotrebu, proste stále nákupy. Budeme predávať úplne nejakú nezmyselnú vec, ale zachovať nám tú ekonomiku proste stále v raste, tak je to dobré, hľadiska systému. Čo sa týka nedostatku, jak som hovoril,
náš socioekonomický systém potrebuje nedostatok. Keď bolo všetkého dostatok, tak nie je potreba ničo predávať. Tento problém nedostatku, ktorý je jedným z charakteristik nášho socioekonomického systému, bol dôležitý, alebo má korene niekoľko rokov dozadu, niekoľko storočí dozadu, keď vlastne sa mapovali zdroje na svete a vznikla nejaká taká predstava, že na svete nie je dostatok zdrojov pre každého. To znamená, že o tieto zdroje musíme bojovať. Táto predstava pretrvala do súčasnosti a to znamená, že my bojujeme o tie zdroje, aby sme k nim mali prístup a teda je prirodzeným stavom, že niekto má menej a niekto bude mať viac. K tomu sa súčasne pripojil prvýrola tzv. Darwinová teória, ktorá sa nazýva aj sociálny darwinizmus. To znamená, že príčina najsilnejšieho a keď sa tieto dve teórie spojili, tak vlastne tento náš ekonomický systém našiel spravedlnenie v tom, že vlastne iná cesta není, musíme ísť tou cestou, ktorú máme, pretože vlastne nie je pre každého. Potreby každého nemôžu byť uspokojené. Tieto tu predstavy platili hlavne pri tom vzniku toho socioekonomického systému. V dnešnej dobe vlastne západná civilizácia nedá sa povedať, že mala potrebu takého klasického nedostatku. Je to skôr nedostatok vnútený napríklad cez dlhy. Keď vy si vlastne zoberiete nejakú púčku a prostredníctvom toho, tej púčky, vás nutia do niečoho, čo by ste niekde urobili. To znamená, máte pocit nedostatku. Takisto sa pocit nedostatku vytvára pomocou reklamy, ktorá vlastne vnutia niečo, čo by ste v skutočnosti nepotrebovali. Takže dva ako keby piliere súčasného socioekonomického systému nedostatok a tá cyklická spotreba vlastne potreba produkovať zisk, v súčasnej dobe na seba narážajú. To je jeden z rozporov súčasného tržného kapitalizmu, pretože vlastne tá hodnota nedostatku alebo teória nedostatku vám hovorí, že vlastne nie je niečoho dosť a preto tie zdroje musíme bojovať. Na druhej strane zase vám hovorí, že síce nemáme niečoho dosť, ale nutia nás k cyklickej neobmedzenej spotrebe, to znamená, aby sme neobmedzene nakupovali. Což je nelogické, že? Náš systém, ako socioekonomický tržný kapitalizmus, potrebuje k tomu, aby fungoval problémy. Najhorší stav, ktorý môže nastať pre tento systém je to, že každý bude mať dosť, všetko bude efektívne riadené. Pretože vlastne, keď má každý všetkého dosť, tak tá cyklická spotreba sa zastaví, nie je zachovaná a systém začína kolabovať. To vidíme na tom, že vlastne, ak tu bolo v tej schéme tie tri prvky, ten zamestnávateľ, zamestnanec, spotrebiteľ, tak keď poklesne to vlastne tá spotreba, tak zamestnávateľ musí znižovať náklady, čo často robí na úkor vlastne tej pracovnej síly, ale tým, že z toho reťazca, alebo z toho cyklu odstráne toho spotrebiteľa, alebo toho zamestnanca, což je vlastne spotrebiteľ, tak súčasne klesá tá kúpna sila, a ten celý cyklus sa zastavuje, což nastáva v dnešnej dobe. Možnosťou, ako to zase naštartovať, a ktoré vidíme v dnešných ekonomikách, je to, že sa do ekonomiky naleje viac peňazí. To znamená, sa povzbudí zase tá spotreba tým, že sa znižia úrokové sazby na úveroch a vlastne ľudia majú ako zase potrebu investovať a nakupovať. K týmto problémom som vlastne chcel povedať len to, že problémy súčasného systému sú jeho ako prirodzeným prejavom, nie je to nič zvláštne. Všetky vojnové konflikty alebo poškodenie životného prostredia prirodzené, pretože my keď chceme zachovať tú cyklickú potrebu, to vlastne, aby tá naša ekonomika fungovala, tak musíme znižovať náklady. Tie náklady samozrejme nejde znižovať do nekonečná, takže sa porušujú rôzne zákony ochrany životného prostredia, alebo musíme vytvoriť nejaký konflikt, problém, aby sme ho potom mohli riešiť. Samozrejme, ten problém, ktorý vytvoríme, musí byť ako keby ekonomicky prínosný. Znamená, vojenský konflikt musí trvať dovtedy, dokedy prináša nejaký osoh. Nie je zaujímavé, aby skončil, proste musí trvať dovtedy,
do krist, na ňom nebude nikto zarábať. Jak som hovoril o tých našich zdrojoch na planete Zem, jeden predpoklad je, že ich nemáme dosť v dnešnej dobe. Druhý predpoklad je, že nákladová efektivita, lebo technická efektivita je veľmi nízka. Keď sa zoberieme, koľko aut denne chodí hore-dolu prakticky zbytočne a koľko spalíme pri tom ropy, tak to je jasne vidieť, že mrháme zdrojmi. Ďalšia vec ohľadne tejto nákladovej efektivity alebo technickej efektivity, to je ďalší rozpor súčasného ekonomického, socioekonomického systému, pretože z hľadiska toho, čo my chceme, je dôležitá technická efektivita. To znamená, každý chce, keď si niečo kúpi, aby to vydržalo čo najdlhšie, aby to bolo čo bolo najkvalitnejšie, ale systém práve stavia na také, na tzv. Tržnej efektivite. To znamená, aby ten produkt, ktorý máme, priniesol ten zisk. A tieto dva princípy proti sebe bojujú, pretože nejde vyrobiť produkt, ktorý prináša súčasne profit, je z hlavných materiálov, ale súčasne je najkvalitnejší, aký môže byť. To znamená, že sa zavádzajú rôzne postupy, alebo je to tzv. Plánované zastarávanie, alebo je to prirodzeným vývojom, proste dojdeme až do takého štádia, že znižujeme náklady až na tú mieru, že vlastne ten materiál, používame najvlastnejšie materiály a ten výrobok je prirodzene v tom momente, ako ho vyrobíme, už proste vádny, alebo vyžaduje výmenu za krátku dobu. Ďalším takým problémom, ktorý je v našom súčasnom sociálno-ekonomickom systéme, je problém neefektívneho využitia ľudskej práce. V súčasnej dobe je veľa zamestnania alebo povolaní, ktoré fungujú prakticky len preto, že potrebujeme udržovať zamestnanosť. A zamestnanosť potrebujeme udržovať preto, aby vlastne sa tá cyklická spotreba nezastavila. Pretože nemôžeme odstrániť vlastne toho spotrebiteľa z toho cyklu. Keby sme vlastne využívali efektívne ľudskú silu, tak v dnešnej dobe už nepotrebujeme povolania, ktoré spravujú peniaze, nepotrebujeme ďalšie, ktoré s tým súvisia a kľudne by ľudia mohli pracovať povedzme len púlku týždňa alebo ešte menej. A ten čas by mohli využiť inak. Takže to boli tak v krátkosti problémy, ktoré ako tie základné body, ktoré vidíme v našom socioekonomickom systéme, ktoré sú problémom. Ale samozrejme na tieto problémy navrhuje hnutie za ETS EO 4 riešenia, ktoré sú tu vypísané. Ja ich prejdem. Tak, prvá vec. K čomu vlastne potrebujeme peniaze ešte v dnešnom systéme? Za peniaze si jedine kupujeme prístup k veciam, ktoré potrebujeme k bežnému životu alebo aj nejakým ďalším požitkom. Ničom inom už neslúžia. Pôvodný účel peňazí, ktorý mal ako keby pomôcť tomu obchodu, pretože sa výmenný obchod stal neefektívnym, v dnešnej dobe moc v podstate nemá, pretože celkový objem nejakých tých fyzických peňazí je necelých 5%. Všetko ostatné sú len čísla počítačov. A najväčšie objemy v ekonomike práve sa dejú na burze a na rôznych trhoch s finančnými prostriedkami, pretože v momente, keď sa z peňazí stala komodita, tak sa už vlastne peniaze len predávajú a kupujú a vlastne nič hodnotného nevytvárajú pre tú ľudskú spoločnosť. Žiadny prínos toho není. Je to čisto len o peniazoch. To znamená, že my navrhujeme systém, kde by tá potreba tých peňazí už zanikla vlastne prirodzene na základe tých ďalších opatrení, ktoré vám poviem za chvíľu. Tou možno kľúčovou vecou, alebo jednou z dôležitých vecí, ktorá dnes nastáva, je tzv. Technologická nezamestnanosť. Ľudstvo často nie je pripravené na technológie, ktoré vlastne nastupujú. A my vlastne už dnes vieme nahradiť viac ako 50% profesí, fakt produktívnych profesí, rôznym stupňom mechanizácie. To znamená, že tá mechanizácia by mala oslobodiť tých ľudí od práce, v skutočnosti tomu je naopak.
V dnešní době se skôr ta mechanizace chápe jako ještě stále brzda toho pokroku, ale je to hlavně z hlediska ještě tej nákladové efektivity a obtožné efektivity. Ale v momente, když dojde k tomu stavu, že tie náklady na tu techniku alebo mechanizáciu budú nižšie ako náklady na tých zamestnancov, ktorí tú prácu vykonávajú, tak v tom momente firmy nie že budú chcieť, ale budú musieť prejsť na tie stroje alebo mechanizmy, pretože inak nebudú mať na tom trhu šancu. Ten stav naľavo, ako je to teraz, je ten negatívny stav, keď vlastne pracovníka nahradí ten stroj, jeho potreba ako keby práce, predávať to svoju prácu na trhu poklesne, ale on aj napriek tomu si musí hľadať zamestnanie, pretože potrebuje vlastne nejaký príjem, aby mohol v dnešnej dobe prežiť. Ten druhý stav napravo, ako by to malo byť. Mali by sme proste oslavovať, keď na mechanizmus nahradí prácu, pretože nám tým vlastne oslobodí a mali by sme mať viac času na svoje záujmy alebo iné aktivity. Keby sme si teraz zobrali alebo predstavili, čo ja viem, základy tohto socioekonomického systému, keď vznikali niekedy pár 100 rokov dozadu, preniesli sme sa do tohto obdobia s technológiou 21. storočia a vlastne za jednu noc by sme nahradili všetky činnosti, ktoré v tej dobe sú našimi súčasnými technológiami, tak neviem si predstaviť, alebo neviem prečo by potom ľudia napríklad na druhý deň mali hľadať zamestnanie len kvôli tomu, aby to zamestnanie mali, keď vlastne všetky ich potreby by boli zabezpečené strojmi. Dneska vlastne ten postup prebieha z pozvolna, ale stále vlastne nedošlo k tomu pochopeniu vlastne, že tá technológia má nás mala oslobodzovať, ale stále sa to berie ako prekážka. Otázka je, jak dlho to bude fungovať ešte. Ako som hovoril, náš systém, alebo naša Zem je uzavretý systém. Máme tu nejaké množstvo zdrojov, niektoré z nich sú obnovateľné, niektoré neobnovateľné, ale mali by sme v rámci ako keby snahy o zachovanie ľudského druhu začať využívať týchto zdrojov hospodárne. To znamená, zhrnutie zadnika si presadzuje nejaké to technologické zjednotenie planety Zem s tým, že sa prírodné zdroje planety Zem prehlásili za dedictvo celej ľudskej populácie a potom by nastala nejaká tá inteligentná správa zdrojov. To znamená, svoje zdroje by sa potrebovali podľa toho, aký prínos by pre nás mali, ale aj v takej miere, aby vlastne sme ich nevyčerpali do nekonečna. Myslím, že viac o tom budete počuť v obede, v tom úvode do ekonomiky založené na prírodných zdrojoch. Momentálne je tam znázornené ako keby, že co je na prodaj a čo nie je na prodaj. Zatiaľ je len tá voda vlastne predávaná. I keď si zoberiete pred takými 100-150 rokmi, by to bolo nepredstaviteľné, pretože vlastne ten systém, alebo teda naša planéta Zem ešte nebola takto znečistená a nikoho ani nenapadlo, že pri dosadku čistej vody, že by predávalo vodu. Dnešnou dobu je tomu inak. Zase vidíme, že proste ten systém, jak vytvára tie problémy, tým znečistí životné prostredie, tak vlastne podporí ten prodaj tej vody alebo ten priemysel a z problému vytvorí vlastne svoj profit. Keď budeme tie zdroje vlastne našej planéty spravovať inteligentne, tak k takémuto stavu nemalo dochádzať. Proste prírodné zdroje, ktoré vlastne vznikli na tej planéte bez ľudského pričinenia, tak by nemali byť ako keby privlastnené nejakými zaujímavými skupinami a potom následne predávané. Ďalšou myšlienkou, ktorú presadzuje hnutie Zeitgeist, je princíp prístupu nad vlastníctví. A je dôležité povedať k tomuto, že sa nejedná o nejakú morálnu ideológiu, že vlastne je to dobré, aby ľudia mali nejak skôr prístup k týmto veciam, ale ide o čiste technickú vec, pretože z hľadiska technickej efektivity
je to ta strategie přístupu v tomto systému udržatelnější. Keď si uvedomíte, čo všetko v životu potrebujete, alebo čo chcete, tak k mnoha veciam vlastne nepotrebujete ich vlastne, potrebujete k tomu vlastnému prístupu. To sa už deje v dnešnej dobe, napríklad knihice alebo rôzne púčovny fungujú na tomto princípe. Keby sme to zaviedli ako spoločenský štandard, tým pádom, že by sa nemusela vyrábať spústa vecí len kvôli tomu, aby ich niekto mohol vlastniť, vlastne kvôli tej podpore tej cyklickej spotreby, tak by sme výrazne znížili spotrebu našich zdrojov prírodných, znížili by sa výrobné kapacity, nebolo by potreba toľko zamestnaní, ktoré by produkovali vlastne tie veci, ktoré vlastne vznikajú len kvôli tomu, aby tá spotreba bola zachovaná. Keď si zoberieme 10 ľudí, v súčasnom systéme je výhodné, aby každý z nich mal auto. Pretože keď si každý kúpi auto a k nemu pridružené služby, tak vlastne ten systém z toho produkuje najviac alebo profituje. Keď ale si tých ľudí, si 10 ľudí bude půjčovať jedno auto, tak budú z toho mať rovnaký profit, akurát, že to vyjde nákladovo veľa lepšie pre nás a aj pre tých ľudí samozrejme, z hľadiska ich nákladu. Tak, tu som dal taký modelový príklad z projektu Venus. Hnutie Zajka podporuje lokálnu ekonomiku alebo lokálne systémy. To znamená, že zase z hľadiska tej technickej efektivity je výhodné, aby sa pokiaľ možno čo najviac tých výrobkov vyrábalo priamo na mieste, kde sa spotrebujú. Nie je problém v dnešnej dobe vyrábať prakticky kdekoľvek potravu. Či už moderným spôsobom pomocou hydroponie, akvaponie, prípadne ďalšie veci. Samozrejme to záleží na, do veľkej miery záleží na prítomnosti tých zdrojov, ktoré máme na tom mieste. Ale zásada by mala byť, že by sa mala presadzovať tá produkcia ako miestna. Nie dovážať cez celý svet nejaký výrobok len preto, aby bol nejaký obrat alebo profit z toho. Tak, čo sa týka vedeckého pohľadu na svet, ktorý hnutie Zeitgeist presadzuje ako keby tú najlepšiu metódu známu na riešenie súčasných problémov, alebo to je tá vedecká metóda, tak pokúsim sa vysvetliť v krátkosti, o čo vlastne ide. Ak by sme zobrali nejakú tú evolúciu ľudského chápania, nejaké do minulosti, tak vlastne to prostredie, v ktorom žijeme, sme najprv začali chápať tým svojimi piatimi zmyslami, plus tam malo vplyv nejaká naša výchova alebo toho prostredie a sa postupne prešlo v nejaké tie techniky objektívneho merania, skúšania, dokazovania, kde sme si vlastne tie svoje predpoklady overovali a na základe toho vlastne sme niečo vyvinuli alebo vyrobili. To nás vlastne posúvalo neustále dopredu, pretože celý náš technologický vývoj je za celý náš technologický vývoj vďačíme práve tej vedeckej metóde alebo vedeckému pohľadu na svet. Nejde stavať spoločnosť na základe nejakých predpokladov alebo nejakej viery, že proste niečo tak funguje, že to treba overiť. Často si niekto nevedomuje, čo všetko tu máme kvôli tomu technickému pokroku. Každý mobil, každý dom, každé auto, proste všetko vzniklo len preto, že niekto vlastne fungoval na základe tejto metódy alebo toho pohľadu na svet. Teraz by som vám rád niečo povedal o človeku ako takom, našo pohľadie na súčasný systém a ako ten náš pohľad formuje tento systém, v čom mu pomáha, v čom mu škodí, ako ten pohľad môžeme zmeniť. Ja keď som bol malé dieťa, tak som mal nejakú tú predstavu, že dospelí ľudia sú vlastne
rozumní, konají rozumně, vlastně vědí, co robí a mal jsem jich jako autority. Čím ďalej som ale, čím som bol starší, tým som proste od tejto predstavy odstupoval. A nakoniec som zhodnotil, že som sa strašne mýlil, že vlastne my od tej svojej prirodzenosti, ktorú máme ako deti, proste postupne upúšťame, až do dospelosti skoro ľudí úplne pustíme. A vlastne chováme sa na základe nejakých predpokladov, ktorý nás formuje ten náš socioekonomický systém. Každý z nás premýšľa v nejakých mantineloch. Hovorí sa tomu kategorické myšlení. Ten náš, môžem to prirovnať k nejakej krabici. Každý z nás žije v nejakej krabici, ktorá je rôzne veľká podľa toho, jak to prostredie na nás vplýva. Čím viac informácií máme, čím naše poznanie väčšie, tým tá krabica je väčšia. Kategorické myslenie, keď si zoberieme ako nejaké obmedzenie nás, to znamená, že my konáme na základe toho, ako vnímame tento svet, to znamená, sme zvyknutí na určité predstavy, ktoré nám vychova dáva, že niečo je dobré, niečo je zlé, potom tu máme nejaké kultúrne tradície, na ktorých často trváme, aj keď už vlastne nevieme, čo tie kultúrne tradície znamenajú. Napríklad, koľko z nás slaví rôzne sviatky v priebehu roka a často ani neviem, prečo ten sviatok slavíme. Nehovoriac o tom, že tá pôvodná myšlienka alebo tá podstata toho sviatku už dávno vymizla a zmenilo sa to len na vlastne príležitosť zvyšeného konzumu. Ľudia často dneska hovoria alebo používajú slova potrebujem, musím, ale už v menšej miere používajú slova chcem alebo môžem. V skutočnosti je veľký rozdiel medzi tým, čo potrebujeme a čo chceme. Ja sa, keď s niekým sa rozprávam, sa snažím kontrolovať to, kedy používam slovo potrebujem a kedy používam slovo chcem. Väčšina vecí skutočne nepotrebujeme, ale chceme. Samozrejme, dnešný systém nás motivuje k tomu, aby vlastne tá potreba, že potrebujem niečo a chcem, boli v rovnosti, minimálne. Pretože, jak je to tzv. Nekonečná túžeb, to znamená, musíme to stále spotrebovať, tak keby sme vlastne si uvedomili, že vlastne čo len chceme a nepotrebujeme, čo skutočne potrebujeme, tak by sa tá spotreba výrazne znížila. Veľakrát som počul človeka hovoriť o tom, že musím ísť spať, pretože musím ráno do práce. Nikdy som ešte nepočul povedať, že by povedal, že idem spať, pretože chcem ísť ráno do práce. To je, mi pripadá tiež ako nejaký ten problém súčasného systému, že zvykli sme si na nejaký štandard, ktorý vlastne nechceme, alebo nemôžeme, nedokážeme zmeniť, a vlastne v tomto stave zotrvávame stále. Keď si zoberieme náš vlastne ten vedecký pohľad na svet, tak vlastne z toho psychosociálneho pohľadu nejakého je to schopnosť každého jedinca alebo spoločnosti sa adaptovať na nové poznatky, na základe ktorých môžeme tú spoločnosť zmeniť. To znamená, vždy, keď príde niečo nové, čo nás môže obohatiť, tak by sme nemali trvať na tých starých ako keby zásadách alebo hodnotách a snažiť sa prehodnotiť ten svoj postoj a keď nás to posunie dopredu, tak ten systém upraviť. Fakt je ten, že je to síce logické, ale nedieje sa to takto. V dnešnej dobe máme technológiu 21. storočia, ale súčasne používame k riadeniu našeho socioekonomického systému zásady, ktoré boli stanovené niekedy pred 400-500 rokmi. Což asi nie je zrovna to najlepšie, čo môžeme robiť. A aj keď sa pozrieme okolo, tak vidíme, že to nie je najlepšie. Dnešný systém vlastne nepotrebuje ľudí vzdelaných. A teraz vzdelanosť myslím tým, že
máte nějaký diplom ze školy, alebo máte skončenou nějakou školu, ale to, že lidé skutečně potřebují se vzdělávat, ale vzdělávat s úmyslem poznání věcí, principu věcí. Ak by jsme skutečně pochopili problémy dnešního světa, tak nikdy by se nemohli dělat ty věci, které se dějí teď. Máme tu různé jako keby instituce, média hlavně, ale i školy, které nás učí, které nás neučí, jak máme myslet, ale co si máme myslet. To je ten problém. Televizia je stále silný nástroj, dokonce možná nejsilnější nástroj propagandy alebo manipulace lidí. A je smutné, že keď vysvětlujete něco někomu, tak má to menší důraz alebo menší vplyv na toho člověka, jako keď vlastně to počuje v televizi a uvidí to v televizi, že to hovorí někdo jiný. S tím súvisí i naše náš hodnotový systém alebo porucha systému hodnot. V současné době fakt jsou nám podtrkované vlastně nedůležité věci. Koliko z vás by vědělo vyjmenovat symboly na levo a koliko z vás by vědělo podle tvaru listu vyjmenovat stromy na pravo? Myslím, že ta levá strana by s prehľadom zvíťazila. Současně, keď si zoberiete, kto je vám predstavovaný alebo podtrkovaný všade v médiách, dnes vieme, kto má, čo mala tzv. Celebrita na obed, ale kto z nás pozná napríklad mená vedcov, ktorí vyvíjajú Nobelovu cenu na rakovinu, alebo používajú nejaký výskum za účelom času financiálneho druhu energie, ktorý fakt pomôže ľudstvu. Nic z toho, čo nám dneska podsúvané vo veľkej miere, nás fakt neposúva dopredu, len nás udržiava v tom konzume a v tej nevedomosti, ktorá je potrebná udržovať tohto systému. Spoločnosť sa globalizuje. Tomu sa asi nevyhneme. Otázka je, čo si z toho zoberieme. Je nejaká... To ani nemôžem povedať móda, ale proste je trend, čím dále tým silnější a to vlastně vyvolávají ty biosociálné tlaky, že lidé se začínají navzájem odsuzovat, odcidovat jakože a vytvárají se mezi nimi skutečné konflikty. Je to další z prejavů problémů současného socioekonomického systému, který vlastně cez tě tlaky se lidé snaží hledat vyníkov, ale vyníkov nie je ten povedzme, ta nějaká skupina, kterou si najdem, protože nájde to ľahko ukázat, ale fakt výnikom je ten celý systém. Takže zbytečně se nedělíme, prostě tím, že se jako keby odsudzujeme a skladneme medzi seba nějaké bariéry, tak tím len tomuto systému napomáháme, protože vlastně tím, že se rozdělíme, tak nemáme dostatočnou silu na to, aby jsme něco změnili. Musíme být v tomto jednotný. Musíme si uvědomit, že vlastně to, co my konáme, ako fungujeme v tomto světě, má největší vplyv na ten systém, který teraz je. Každý možno si někdo myslí, že čo může robiť, že nič nemůže robiť, no to tak není. Každý jsme obyvatel této planety, planety Zeme. To je jedna rasa, to je ľudská rasa. Ako nehovorím, že nějaký ten nacionalismus v zdravé míře může být zlý, ale uvědomme si, že ta planeta je pro nás, pro všetkých. Keď budeme vzájemně bojovat a ničit si svoje životné prostředí, často kvůli nezmyslné veciam, tak to poškodí nás všetky. Nemali bychom být ľahostajní k tomu, že se něco děje. Neznamená to, že keď se to neděje priamo nám, takže ten problém neexistuje. K tomu ale mnohí dospějí jako keby sami, alebo na základě možno nějakého vzdělání,
niektoré až na základe tých biosociálnych tlakov, keď vlastne sa im stane nejaká tá udalosť, ktorá ich vlastne posunie dopredu, pretože inak vlastne nemajú šancu prísť na to, čo je zlé, keď je im celý čas postrkovaná nejaká myšlienka alebo predstava, ktoré fungujú, tak oni proste nemajú šancu zistiť, že je niečo zlé. Ale tým, že vlastne začneme byť ľahostajní k tomu, že vlastne je to ešte v poriadku, pretože ja som v poriadku, tak sa fakt nič nezmení. Toto si myslím, že by mala byť evolúcia, ktorú by sme mali chcieť. Odhodiť všetky prekážky, ktoré si vlastne stavíme sami zbytočne, svoje mysli vlastne, a ktoré na zem rozdielujú. Rozmýšľal som o tom, čo je to vlastne sloboda. Lebo v dnešnej dobe je vám často hovorené, že žijeme v slobode a často v jednej vete použité v demokracii. Čo je to vlastne sloboda? Je to možnosť nakupovať, povedzme, prísť do obchodu, vybrať z 32 stejného, alebo z 30 položiek stejného druhu tovaru, alebo je to možnosť cestovať po svete, ísť na dovolenú. Ak je to takto, tak potom je tá sloboda obmedzená množstvom peňazí, ktoré máme. Pretože nie každý si môže to kúpiť, to čo môžeme my, a zase niekto si môže kúpiť viac ako my. To znamená, ten, kto má viac peňazí, tak je viac slobodný. Neviem, či to môžeme takto zvšeobecňovať, ale vraj žijeme v slobodnej dobe. Ja si myslím, že sloboda je hlavne stav mysli. To znamená, musíme ako keby zhodiť alebo zbúrať tie bariéry, ktoré sme si vybudovali tým za ten celý čas, keď vlastne nás ten systém formoval. My sme si vlastne vybudovali to vlastné väzenie pre seba, keď si myslíme, že niečo povedzme nejde, alebo musíme tak konať, pretože nás niečo obmedzuje. V skutočnosti, keby sme vlastne to väzenie keby zborili, to svoju krabicu rozšírili, v ktorej žijeme, tak by sme možno videli, že v skutočnosti je to úplne inak. A tým, že to svoje myslenie oslobodíme od týchto vplyvov, tak vlastne to nám umožní tú skutočnú slobodu a môžeme byť aj šťastní. Keď som na začiatku hovoril, že príčinou tohto stavu, alebo vlastne toho, že 1% má tých viac ako 40% celosvetového majetku, tak som hovoril, že príčinou tohto stavu je systém. Nechcel som rovno povedať, že viníkom, ak hľadáte viníka, tak viníkom sme všetci. Všetci, ktorí v tomto systéme žijeme a ktorí ho podporujeme. Vždy, keď skoro každý deň podporuje tento systém tým, že vlastne použije peniaze na niečo. Peniaze sú v podstate hlacovacie listky tohoto systému. Vždy, keď použijete peniaze, tak vlastne hlasujete za tento systém, za to, aby fungoval tak, jak funguje. Preto si dobre rozmyslite, keď vlastne hlasujete za tento systém, za koho alebo za čo hlasujete. To znamená, kde používate svoje peniaze. Nie všetky možnosti sú rovnako, poviem, súdne alebo dobre. Tieto voľby, ktoré prevádzame každý deň prostredníctvom peniazy, sú oveľa dôležitejšie ako politické voľby, ktoré máme raz za 4 roky, pretože na rozdiel od toho tých politických volieb, ak sa v týchto voľbách, týchto finančných, rozhodneme nezúčastniť, tak to má práve najväčší vplyv na ten systém. Ak sa rozhodneme neotrácať peniaze, tak skutočne ukážeme tomu systému ten svoj postoj najsilnejšie, ako môžeme. Ak vybral som ďalší citát od Gandhiho, pretože že ľudia si často myslia, že nemôžu nič robiť, alebo že vlastne tá práca je zbytočná. V skutočnosti je dôležité, aby ste to robili kvôli sebe, pretože vás to naplňa nie kvôli iným. A nenechať sa odradiť tými, ktorí proti vám bojujú. Keď sa tá myšlienka dostatočne rýchlo rozšíri, keď je dobrá, tak sa rozšíri.
tak na konci prostě vyhrajete. Naše hnutie je celosvětové hnutie, v současnosti má viac ako 1000 poboček v 70 krajinách světa. A dnes jsme sami v této aktivitě. Je veľa různých jiných iniciativ alebo spolkov, které se snaží povedzme len tie ďalšie kroky, ale stále smerujeme k stejnému cieľu. To znamená, nie ste v tom sami, v tomto vašom boji, ak vás niekto nechápe, tak si nájdete toho, kto vás chápe. Čo sa týka hnutia Zeitgeist, tak naše aktivity, jak som hovoril, sú prevažne vzdelávacieho charakteru. To znamená, že snažíme sa byť ako taký maják pre ľudí, ktorí hľadajú informácie. Pretože práve informácie a to zvyšovanie povedomia je to, čo nás posunie dopredu, ako umožní nám uvidieť tie skutočné problémy, ktoré sú, a umožní nám aj to, aby sme sa posunuli ďalej. Tie aktuálne projekty, ktoré máme, je to vydanie základnej knihy alebo našej príručky, kde sú všetky tieto princípy, alebo problémy, ktoré som dneska hovoril, podrobne rozobraté. Ak budete mať záujem, tak tá príručka je k dispozícii v našich stránkach. Potom v spolupráci so Slobodným vysielačom sme vytvorili tzv. Interforum, kde môžu rôzne komunity spolupracovať, spojovať sa a koordinovať svoje činnosti. A potom približne intervale raz za mesiac robíme aj diskusie s poslucháčmi na Slobodnom vysielači. Čo sa týka tých pripravených projektov, tak je to nejaká platforma na nejaké zdieľanie tých znalostí alebo projektov. Každý môže túto platformu využívať s tým, že tam založí nejaký projekt a ľudia sa k tomu pripojujú. To znamená, je to open source ako systém a mal by tento systém pomôcť k tomu, aby tí ľudia vlastne našli tých druhých, ktorí majú rovnaké nejaké predstavy v tých zmenách, aby sa zároveň pomáhali. Čo sa týka viac informácií, tak máme, je celosvetová stránka hnutia a potom stránka českej pobočky. Na tejto stránke nájdete práve tú príručku, o ktorej som hovoril. Nájdete tam naše prezentácie ako videá, všetky tri filmy, Zeitgeist, odkaz na Facebook, kde tak tiež zverejníme nejaké svoje informácie a prípadne tam máme aj odkaz na fórum, môžete prísť a komunikovať s nami. Každý pondelok máme preverenosť od 7:30 na tým spiku nejakú takú besedu, takže keď chcete diskutovať, môžete prísť alebo pýtať sa nejaké veci, ktoré vám nie sú známe. Takže to by bolo asi v krátkosti tak všetko, o čom vlastne hnutie Zeitgeist je. Ja vám ďakujem za pozornosť.